Ako som hovoril, budeme dnes preberať starozmluvnú knihu Ageus a máme také jedno video, ktoré nám tú knihu trošku priblíži. Tak ak to dobre pôjde, tak dostanete taký veľký obraz, aby ste sme porozumeli, čo vlastne, o čom je kniha Ageus. Tak poďme to chlapci skúsiť. Kniha proroka Agea. Aj napriek kratšiemu rozsahu je táto prorocká kniha v celkovom príbehu hebrejskej Biblie veľmi dôležitá. Hebrejskí proroci po stáročia obviňovali Izrael z toho, že svojim modlárstvom a nespravodlivosťou porušujú zmluvu s Bohom. Varovali, že Boh pošle veľkú babylonskú ríšu, aby Jeruzalém aj s chrámom zničila a ľud zavliekla do vyhnanstva. To všetko sa stalo v roku 587 pred Kristom. Tým sa to však neskončilo. Proroci však stále mali nádej, že Boh jedného dňa privedie späť premenený zvyšok svojho ľudu, ktorý bude v prítomnosti svojho Boha prebývať v Novom Jeruzaleme. Keď sa vrátime k Ageovi, nachádzame sa v roku 520 pred Kristom, takmer 70 rokov po vyhnanstve. Babylonská ríša nedávno padla a svetu vládli Peržania, ktorí dovolili vyhnaným Izraelitom vrátiť sa do zrúcanín Jeruzalema. Pod vedením veľkňaza Jošuu a Zerubábela, dediča z Dávidovho pokolenia, sa skupina vyhnancov vrátila a začala mesto aj svoje životy budovať odznova. Spomeňme si na príbeh z 1. až 6. kapitoly Ezdrášovej knihy. Príbeh nám zatiaľ dáva nádej a budúcnosť vyzerá veľmi sľubne. Podľa Agea to však tak nie je. Kniha sa skladá zo 4 častí, ktoré zhrňajú Ageovo posolstvo pre ľud Jeruzalema, ktoré im zjavuje počas 4 mesiacov. Na úvod im vyčíta nesprávne priority. Síce sa vrátili späť do Jeruzalema, ale celý svoj čas venujú len obnove svojich obydlí a chrám už 70 rokov od svojho zničenia leží v troskách. Ageus sa pýta, sú vaše domy dôležitejšie ako oddanosť Bohu? Ageus hovorí, že zanedbávanie stavby chrámu je podobné vzbure ich predkov proti zmluve a práve preto krajina nie je úrodná, preto trpia hladom a suchom. Tu sa Ageus odvoláva na zoznam prekliatí z knihy Deuteronómium. Po Ageovej výzve nasleduje odpoveď ľudu. Spomeňme si aj na príbeh z 5. kapitoly Ezdráša. Dozvedáme sa, že Ageovo posolstvo vyprovokovalo Zerubábela, Jošuu a zvyšok ľudu k činnosti, takže začínajú s obnovou chrámu. V ďalšej časti, o mesiac neskôr, Ageus hovorí o nenaplnených očakávaniach ľudu. Chrám, ktorý stavajú, nie je práve kto vie čo. Nedá sa ani len porovnať so Šalamúnovým chrámom spred 500 rokov. Nezdá sa, že stavbu skutočne aj dokončia. Ageus teda pripomína ľudu veľké prorocké zasľúbenia o tomto chráme a o budúcom Božom kráľovstve. Odvoláva sa na skorších prorokov, najmä na Izaiáša a Micháša. Nový Jeruzalém bude miesto, na ktorom Boh vykúpi celý svet, kam prídu všetky národy a budú súčasťou Božieho kráľovstva. Nastane obdobie pokoja. Chrám zohráva v budúcich Božích plánoch kľúčovú úlohu a tak Ageus vyzýva ľudí, aby aj napriek sklamaniu pracovali s nádejou. V tretej časti Ageus po 2 mesiacoch pokračuje výzvou k zmluvnej vernosti a nabáda niekoľkých kňazov k debate o rituálnej čistote. Spomeňme si na všetky kľúčové myšlienky z knihy Levitikus. Pýta sa, či keď sa niekto dotkne mŕtvého a bude rituálne nečistý a poznačený smrťou, stane sa nečistým aj pokrm, ktorého sa dotkne? Kňazi, ktorí poznajú knihu Levitikus, odpovedajú, áno, stane sa nečistým. Ageus to zvrtne na podobenstvo. Takto to vyzerá s ľudom Izraela a s ich snahou o obnovu chrámu. Ageus hovorí, že ak sa súčasná generácia nepokorí, ak sa neobrátia z nespravodlivosti a ľahostajnosti, všetko, čo postavia svojimi rukami, vrátane nového chrámu, sa stane nečistým. Ageova výzva spočíva v tom, že iba úprimné pokánie a vernosť zmluve umožnia, aby ich staviteľské úsilie spelo k Božiemu kráľovstvu a požehnaniu. V tomto zmysle je budúcnosť Izraela v ich rukách. Boh očakáva od svojho ľudu vernosť. Výber, ktorý Ageus ponúka generácii po vyhnanstve, sa veľmi podobá Mojžišovej výzve na púšti pred vstupom do zasľúbenej zeme. Poslušnosť povedie k požehnaniu a úspechu, kým opustenie viery vyústi do skazy. Kniha sa končí Ageovou rekapituláciou nádeje Božieho kráľovstva v budúcnosti. Nový Jeruzalém sa stane centrom Božieho kráľovstva národov. Odtiaľ porazí zlo medzi ľuďmi. Ľuďom pripomína porážku faraónovej armády, o ktorej hovorí Exodus. Boh tu naplní zasľúbenie, ktoré dal Dávidovi a ustanoví kráľa z jeho pokolenia. Začias Agea ním bol Zerubábel. Kniha teda končí možnosťou výberu sľubnej budúcnosti. Otázka znie, bude Ageova generácia verná Bohu? Zažijú naplnenie všetkých zasľúbení? Bude verný Zerubábel? Stane sa mesiášskym kráľom?
Odpovede na nás čakajú v dvoch záverečných knihách proroka Zachariáša a Malachiáša. Vidíme, že aj táto krátka kniha obsahuje veľkú výzvu pre každú generáciu Božieho ľudu. Na našich rozhodnutiach skutočne záleží. Vernosť a poslušnosť Božieho ľudu sú totiž súčasťou toho, ako sa vo svete budú naplňať Božie zámery. Táto prekvapujúca pravda má motivovať Boží ľud k pokore a činom, kým čakajú na budúci príchod Božieho kráľovstva. A toto je posolstvo knihy proroka Agea. Tak milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Milé sestry a milí bratia, dnešný kázňový text je napísaný v knihe Ageus v 1. kapitole a budeme čítať prvých 15 veršov. V 2. roku kráľa Dária, v 6. mesiaci, v prvý deň mesiaca prostredníctvom proroka Agea zaznelo Hospodinovo slovo judskému miestodržiteľovi Zerubábelovi, synovi Šealtielovmu a veľkňazovi Józuovi, synovi Jócádakovmu. Takto hovorí Hospodin mocností. Tento ľud vraví, ešte neprišiel čas stavať dom Hospodinov. Potom zaznelo slovo Hospodinovo prostredníctvom proroka Agea takto. Vám už nastal čas bývať v obkladaných domoch, zatiaľ čo tento dom je v troskách? Teraz však takto hovorí Hospodin mocností. Povážte, ako sa vám hodí. Sejete mnoho a zvážate málo. Jete a nenasycujete sa. Pijete, ale nemáte dosť. Obliekate sa a nezohrejete sa. Kto dostáva mzdu, dávajú do deravého mešca. Takto hovorí Hospodin mocností. Povážte, ako sa vám vodí. Vystúpte do hôr, dovezte drevo a stavajte dom. Obľúbim si ho a budem oslávený, hovorí Hospodin. Očakávali ste mnoho a je z toho málo. Keď ste to doviezli domov, ja som to odfúkol. Prečo? Hovorí Hospodin mocností. Pre môj dom, ktorý je v troskách, ale každému z vás ide len o jeho dom. Preto nebesá nad vami odopreli rosu a zem odoprela úrodu. Privolal som suchotu na zem a na vrchy, i na obilie a na mušt, na olej a na všetko, čo vydáva zem, na človeka i na dobytok a na všetko, čo sa získava rukami. Zerubábel, syn Šealtielov a veľkňaz Józua, syn Jócádakov a všetok ostatný ľud poslúchli hlas Hospodina, svojho Boha a slová proroka Agea, lebo ho poslal Hospodin, ich Boh, a ľud sa bál Hospodina. Hospodinov posol Ageus takto prehovoril k ľudu v zmysle posolstva Hospodinovho. Ja som s vami, hovorí Hospodin. Potom Hospodin povzbudil ducha judského miestodržiteľa Zerubábela, syna Šealtielovho, ducha veľkňaza Józuu, syna Jócádakovho a ducha všetkého ostatného ľudu a dali sa do práce na dome Hospodina mocností svojho Boha 24. dňa 6. mesiaca. Amen. Milé sestry a milí bratia, priatelia, túto dnešnú prvú kázeň z tých troch, ktoré budú, som nazval pomerne jednoducho, že život je vždycky otázkou priorít. To, ako žijeme na život, je vždy otázka, aké priority si dáme, alebo to, čo je pre nás veľmi dôležité. A to bude aj slovo tohto dnešného dopoludnia, že slovo priorita. A už sme to počuli aj cez to video, ale v podstate, ak to môžeme zhrnúť, tak tá kniha rozpráva o tom, že keď sa vrátila skupina Židov z babylonského zajatia, asi 50 000 ich bolo, a to bolo pred 18 rokmi, cca ako sa odohráva táto kniha Ageus, tak oni sa vrátili domov, ale všetko bolo v rozvalinách, lebo medzi tým oni vlastne boli 70 rokov v babylonskom zajatí.
A tak tí ľudia sa snažili dať dokopy svoje životy. A aj chrám, aj začali niektoré veci robiť, opravovať, revitalizovať, cítili, že to je dôležité. Ale problém bol, že z okolia bolo mnoho atakov. A tie ataky pochádzali od tých, ktorí tomu neprijali. A vlastne celé sa to stále tak nejak zosypávalo, až jedného dňa oni vlastne povedali, im došla sila a proste nechceli žiť stále v strachu, tak prestali. A takto v podstate niekedy asi aj býva v živote, že keď prídu ťažkosti do života, tak niekto je možno viac odolnejší, niekto menej, niekto sa rýchlejšie zloží, ale niekto možno, že bojuje, kým sa vdá. Ale platí vždycky, že život viery nikdy nie je jednoduchý, ale vždy je lepší a viac ako všetko ostatné. A tak vlastne sa zdalo, že ako zápasiť za veci viery je pohodlnejšie sa venovať svojej rodine, svojej domácnosti, svojim domom. A to nikoho nevyrušovalo a chrám v podstate bol kdesi na boku Božie veci. Ale dobré je, že Pán Boh je ten, ktorý tak nejak nenecháva ľudí, že tak si žij nejak svoj život, rob čo chceš, ale že tí, ktorí sú jeho, tak on nejakým spôsobom k ním prichádza. A vždy ich chce pozvať, alebo tak vykalibrovať ten ich život a ich trošku vrátiť. Vždy posiela im do života nejaké situácie, momenty, ľudí, ktorí ich nejakým spôsobom navracajú naspäť. Tak, ako tu vidíme, že Pán Boh posiela proroka, ktorý sa volá Ageus. A vlastne jeho cieľ bol jednoduchý. Povzbudiť ľudí k tomu, aby sa vrátili naspäť ku trajektórii, po ktorej mali ísť. To je 2-kapitolová kniha Ageus, druhá najkratšia kniha Starej zmluvy, ale svojím obsahom je veľmi, veľmi, veľmi silná. A tak vieme, že v tom prvom verši, v konkrétnom čase a na konkrétnom mieste zaznelo Božie slovo od proroka dvom takým vedúcim židovskej synagógy alebo židovskej komunity, teda Ageus prehovoril ku veľkňazovi Jozuovi a miestodržiteľovi alebo tomu, ktorý to mal na starosti, Zerubabelovi. Konkrétne slovo v konkrétnom čase, písal sa rok 520 pred Kristom. A už sme to aj počuli, ale počas 4 mesiacov, pravdepodobne od augusta 520 po december 520, 4-krát Ageus vystúpil na scénu a hovoril, 4-krát vystúpil. A to jeho bolo vlastne iba jednoduché. Poďte naspäť stavať. Vráťte sa naspäť. A to je super, že Božie slovo, ono vždycky príde vtedy, keď ho potrebujeme a ono je tu na to, aby menilo naše životy. My ho potrebujeme počuť a počúvať, lebo je to slovo života. A človek potrebuje, tak ako vonku potrebujeme byť vystavený slnku, lebo ak žijeme by bola tu iba večná tma, tak to by nebolo dobre, potrebujeme byť vystavení aj Božiemu slovu. Preto je vždy dôležité hľadať dôvody, prečo prísť na miesta, kde sa slovo Božie zvestuje. Nie hľadať dôvody, prečo neprísť, ale prísť. A prorok teda prehovoril k týmto ľuďom a bolo to veľmi, veľmi také dôležité. A on im hovorí, že počúvajte, že Ageus tam hovoril v tom čase, že mnohí nejak sa tak rozhodli, že ešte neprišiel čas stavať dom Hospodinov. A vám už nastal čas bývať v obkladaných domoch, zatiaľ čo tento dom je v troskách. Čiže jeho slovo znelo veľmi priamo. A on hovorí, že sú tu veci, ktoré sú v živote priority. V podstate sú najdôležitejšie priority. Pre ich kontext to bola tá stavba vtedy chrámu, lebo chrám bol symbol Božej prítomnosti. To bolo prirodzené pre nich. Ale on nejak vníma, že sú zamestnaní všeličím iným v živote. A že všeličo iné je tak ako keby taká priorita pre nich. A takto nejak tak on demaskoval a ukázal, že vlastne kde sme. A to je vždy dobré počuť to slovo pre každého, pre mňa, pre nás všetkých, aby sme si uvedomili, že sú veci, ktoré sú priority a sú dôležité. A potom sú veci, ktoré idú až po tom dôležitom. A človek niekedy žije pre tu a teraz, pre veci tu a teraz, ale že niekedy nám to tak zatmaví našu myseľ, že náš život je ako para, že vlastne my to tu rýchlo prejdeme. Sme boli včera na oslave narodení mojej mamy a sme o tom tam rozprávali a 70 rokov a sama znovu takto hovorila, že ako to rýchlo všetko prešlo.
A každý, kto tu sedíte v tom kostole, keď som sa vás opýtal, každý poviete, že to rýchlo prešlo. A to tak je. Ten život rýchlo prejde. Dôležité je, že na čo sadím. Na čo ja vsadím. A on im hovorí, že táto pasáž je veľmi silná pasáž. On hovorí, že pozrite sa. Sejete mnoho, makáte. Proste ten život je, proste makáte, ako sa dá. Strašne veľa investujete a máte minimálne výsledky. Stále iba jete a furt ste hladní. Furt sa niečo lejete a furt ste smední. Furt si niečo obliekate a furt je vám zima. Dostávate nejaký plat a furt sa vám rozsype kdesi. A ho niet. A sa ocitnete v takom kolotočí, proste do nekonečného točenia hore-dole. Človek sa namáha dávať do toho strašne veľa energie, životnej síly a všetkého a furt sa to rozfučí. Furt to je, nie je to, čo človek by chcel. A on hovorí, že povážte, ako sa vám vodí. To je možno taká poetická reč, ale on hovorí iba, že pozrite sa na svoj život. Hovorí tam vtedy Ageus, že pozri sa. Či to nie je to? Či nie si ty tiež tá myška, ktorá behá v tej takom kolotočí iba dookola, že stále beháš a namáhaš sa a furt potom večer máš pocit, že o čom to vlastne je, že kam to vlastne smeruje. My sme spievali tú prvú pieseň a to má veľmi silné slova, ten jeden 4. verš. Vyššie veci nehľadáme, na zemských si zakladáme, hynieme v žiadostiach vlastných a tá beta posledná, ani v šťastí nie sme šťastní. Chápete? Môžete mať všetko, môžem mať všetko, a ani v šťastí nemusím byť šťastný. To je veľmi silná veta. A môžem, keď to nemám správne poukladané, môžem konsolidovať, koľko chcem, ak nežijem v čistote, transparentnosti, je to na figu a bude to na figu. Môžem príjmať akékoľvek zákony, ak sú neúprimnosti, bude to na figu. Nebude to požehnaním, ak človek nežije v pravde, v krajine a pred Bohom vo viere. Nebude to fungovať. A potom čo? Téma dnešnej nedele je bremeno ústarostenosti. No tak si to vlečiem. A si to vlečiem a sa snažím nejak zápasiť. Raz to ide viac, raz menej. Sme počuli to evanjelium, bolo veľmi dlhé, ale veľmi silné. Čo verš? Lekcio divina na 3 mesiace s každým veršom. A človeku to môže úplne prestaviť ten zmysel. A on potom hovorí tak... Ageus, počúvajte, tak choďte do tých hôr. Doneste dreva na ten chrám. To sa tak úplne zaujalo pri tom vlastne, že viete, že oni 70 rokov boli preč, boli v Babylonii. Ale drevo rástlo. Drevo rástlo. Aby keď sa vrátia, aby tam boli stromy, ktoré boli na to, aby mohli postaviť alebo opraviť chrám. Môžeme byť úplne ďaleko a Pán Boh v pozadí robí svoje veci. Neviditeľné, ale v tom správnom čase ich prinesie. Keď boli oni preč a sa zdalo, že to upadá, Boh pripravoval stromy, aby na nich čakali, aby ich v tom kontexte zoťali a použili na to, čo majú. Ale potom nejak hovorí, že ale tak nejak inak to zase je, že ste očakávali mnoho a je z toho málo. Že vlastne aj niečo sa trošku nadchli, ale potom zase to nejak sa stratilo. On hovorí, že prečo? Prečo som vám dal do života niekedy prekážky? A tu vidíme veľmi silný príbeh, kedy Pán Boh dá človeku do života prekážky. Niektoré udalosti, ktoré sa nám dejú v živote, nie je iba naša ľudská hlúposť, že sa nám stali, alebo, ja neviem, matka príroda, alebo, ja neviem, vesmír, alebo, ja neviem, aký guru, ale niektoré veci, niektoré prekážky do života položí Pán Boh. Ale z lásky. Aby mňa, teba, nás vrátil späť. Z lásky to urobí. Niekedy rodičia musia disciplinovať deti z lásky. No, musia. Dať im nejakú korekciu. Je to dôležité pre život. A on hovorí, že privolal som suchotu. Nepršalo.
Ale to nie preto, že som sa v tom vyžíval, ale ja už som nevedel, ako vám to povedať, že zle idete. On im vtedy toto hovorí. On hovorí, lebo on vidí iba o váš dom. Ageus je veľmi silný korektor. No a keď toto všetko vysypal, tak tie ďalšie verše 12-15 hovoria, že boli ľudia, ktorí sa zobrali k srdcu. Zerubabel, Jozua a ešte aj všetok ostatný ľud posluchli Boha. Proroka Agea, lebo ho poslal Boh. Oni vedeli. Viete, vy keď ste veriaci a keď vám zaznie slovo od Boha, akokoľvek vám je nepríjemné, vy viete, že od koho je a vy viete, čo máte urobiť. A ak to neurobíte, tak potom sa bude diať to, čo sa tam dialo. Nefungujú veci, nejde, život nejde, vzťahy nejdu, lebo človek neposluchne a Pán Boh mu niekedy dáva do cesty rôzne zastavenia rôznych ľudí, aby ho všeličomu naučil. Ale tu je nejaký moment, že oni povedali, že dobre, ideme do toho. A ešte Pán Boh ich povzbudzuje v tom celom a hovorí, že ja som s vami. Ja som s vami. Ja som vás viedol na púšti, ja som bol s vami v Babylonii, ja som s vami všade. A my vieme, že potom sa dali do oprav a práve po mne do 4-5 rokov ten chrám postavili. Do 4-5 rokoch bol chrám postavený. Vidíte, akú moc má slovo od Boha? Čo ono vie urobiť s človekom, ak je nemu otvorený. Slovo Božie nás dvíha. Možno naozaj by sme mali možno tú knihu Ageu si prečítať, alebo možno na tým popremýšľať. On hovorí, že pouvažujte, ako sa vám vodí, im hovorí. A to hovorí aj mne, nám všetkým. Naozaj, možno nedeľa je ten deň, že vyjdem z kostola, sa pôjdem po obede prejsť a môžem ísť aj na festival kávy sa napiť, alebo kde, ale jednoducho idem niekde a popremýšľam, že Pane, ako sa mi vlastne vodí? Že vlastne, ako vyzerá môj život? Ak Pán Boh sa dotkne človeka do 4-5 rokoch, tam chrám bol postavený. Tento kostol za rok postavili. Lebo vedeli. Lebo keď ide o veci Božie, tak to je dôležité. V tej zakladacej listine tam bolo, nech sa v ňom nám i budúcim pokoleniam slovo Božie zvestuje, sviatosti Pána Ježiša prisluhujú v čistote a úprimnosti. Nech chrám slúži duchovnej službe, aby budilo v dušiach svedomie. Svedomie živé k životu vo viere, láske a nádeji. V čistote a pobožnosti. Úplne zoznam krásnych vecí. K rozkvetu a službe, a to je pekné, lebo viera vždycky ťa volá ďalej k službe národu, vlasti, cirkvi. Hej. Viera nás pozýva byť soľou v krajine. Nevyplakávať, ale byť soľou nejakým spôsobom, ako viem byť. Toto naši predkovia, DNA tohto kostola bolo, že my chceme, aby ľudia z tohto kostola boli aktívni v živote. Nie iba v kostole, ale boli aktívni v živote okolo. Vonku za kostolnými bránami. Aby boli požehnaním pre mesto. V tom čase bol primátor, bol evanjelik tu keď stavali tento kostol. Choďte, keď ste veriaci, choďte do funkcií. Pán Boh vám dal dary a slúžte. Nie sme to, aby sme tu točili iba dookola, ale aby sme slúžili vonku. Trojedinému Pánu Bohu. Aby sme mohli žiť pre Neho. A to je veľmi dôležité. Vždy je v živote tak, keď je niečo pre mňa dôležité, tomu obetujem strašne veľa. Nech je to čokoľvek. A to poznáme, každý z nás. Tento chrám, keď stavali, tak to tak urobili jednoducho. Každý, kto tu príde ako nový, je taký nadchnutý tým priestorom. Nie sú tu žiadne rušivé vplyvy. Cieľom je tu v strede je tá kazateľnica, trošku vyvýšená, len preto, aby každý videl a počul tu sviatosti krst Večera Pánov, aby to bolo pred očami, aby každý mal priestor vidieť, aby sme sa sústredili na veci. Veľmi sa mi páčilo, že oni keď premýšľali o tom kostole, tak tam bratozorca Janko čítal túto vetu. Práca zboru vyžaduje nové spôsoby práce i nové miestnosti. Nové miestnosti. Oni to videli a zo Švihalka, čo je dneska Švihalek, presťahovali to sem. Kúpili toto, lebo vedeli, že potrebujeme väčší priestor. My tu zjavne máme dosť priestoru každú nedeľu.
Ale jednoducho išli do toho. Hľadali nové cesty. A tu by mala tak trošku aj DNA nás. Že sa nebojíme hľadať nové spôsoby, aj nové miestnosti. Život nakoniec je vždy otázkou priorit. To tak bolo, to tak je a to tak bude. A tak tá otázka je, že čo by som mal ja urobiť vo svojom živote? Možno na čím som sa mal ja tu na dnes zamyslieť? Aké sú možno, že moje životné priority, nastavenie? Tie texty hovorili, hľadajte najprv kráľovstvo Božie, to sa nedá nanútiť. To Pán Boh sa musí dotknúť človeka a ho povzbudiť do nového. Bratia a sestry, v starej zmluve chrám bol vždy symbolom Božej prítomnosti. Lebo tam bol Boh s nimi. A on im hovoril, dobre, ešte nemáte ten chrám, ale stávajte im, hovorí. Lebo ja som s vami, ešte to možno ani vám sa to nezdá, ale ja som s vami. To im hovoril. A potom prišli a išli do toho. A sa museli postaviť nejakí ľudia, ktorí povedali, poďme. Zerubabel z Dávidovej línie išiel do toho. Ja som potom na tým tak ešte si tak uvedomil, že z Dávidovej línie prišiel ešte iný Zerubabel, ako tak môžem nazvať, o nejaký čas neskôr. Jeho meno je Ježiš Kristus. A viete, prečo prišiel? Aby obnovil naše chrámy, naše životy. Lebo častokrát my sme v ruinách a rozvalinách. On preto prišiel. Aby boli postavené nové chrámy. Nemyslím iba toto, ale v našich srdciach. Ježiš, keď sa narodil, jeho meno bolo jedno z jeho mien Emanuel. Boh s nami. Boh je s nami, Boh je s tebou, Boh koná veci. V tvojom živote už dávno postavil stromy, aby si sa začal nové veci robiť. Kristus je ten, ktorý povedal Otcovi áno a išiel do tohto sveta, aby nás vrátil naspäť k nemu. On je našim chrámom. V zjavení Jána je napísané, že Kristus je chrámom. V Neho potrebujeme, k Nemu potrebujeme ísť. Tak ako oni potrebovali ísť do chrámu, my potrebujeme ísť k Nemu. V ňom sa všetko mení. On nás prišiel vrátiť naspäť. Vybudovať ruiny a postaviť nové životy, ktoré by povstali možno z niečoho, čo bolo predtým všelijak. V živote všeličo sa nám každému deje. Ale Pán Boh vždy nás pozýva k sebe. Aj dnes. Sami sme to tak nejak vnímali. Kristus je chrámom. Čo chce obnoviť? Naše telo je chrámom. Chce obnovovať nás, tvoj život, môj život. Či neviete, že ste chrámom Ducha Svätého? Cirkev je chrámom. Ju chce obnoviť. Pavol písal do Efezu, uholným kameňom je sám Ježiš Kristus, na ktorom každé stavanie príslušne pospájané rastie v chrám svätý v Pánovi. Cirkev je chrámom. Cirkevný zbor je chrámom. Cirkev je miesto, tam Pán Boh je medzi nami, kde sú dvaja alebo traja v jeho mene, on je tam medzi nami. Toto chce obnovovať. Ten, ktorý je chrámom, chce obnoviť tvoj život, chce obnoviť náš cirkevný zbor, chce obnoviť cirkev, a chce obnovovať tento svet skrze ľudí, ktorí mu povedia áno, Pane. Ktorí mu povedia áno, Pane. Ale nedá sa to bez jedného. Že by ja som v živote nepriznal, Pane, a ja som tá ruina. A ja ťa potrebujem. Lebo môj život sejem mnoho, zberám málo. Mám deravý mešec, stále málo. Furt mi je zima, furt mi je málo. A povedať dosť. Pane, potrebujem teba najprv. A k nemu treba prísť v pokáni, vstúpiť do tohto chrámu, ku Kristovi, k nemu. Bratia a sestry, nakoniec platí jedna vec. Život je vždycky otázka priorit. Aké sú tie naše, moje, tvoje? Toto je výzva dnešného dopoludnia. Amen.